poslanca Ľubobytný. Pán Trabecký, chcem sa vás opýtať, spomínali ste o vašom vzťahu k bývalému primátorovi Slotovi, že máte pekný vzťah. Chcem sa opýtať, aký máte vzťah k bývalému viceprimátorovi Michalovi Horeckému. Či je nejaký pracovný vzťah, alebo spolupracujete. Ďakujem pekne. Naražate na ten list, čo som poslal poslancom a primátor to roznáša? Vám poviem jednoduchú vec. Tomu listu a potom vám odpoviem aj priamo. Ja som mal hovorkynu moju pani Strelcovú na dovolenke v Egypte. Je všeobecne známy, som rodený Žilinčan, ale nemal som ani jednu hodinu slovenčiny v škole. Lebo som maturoval v Syrii a na vysokej škole bohužiaľ sa slovenčina neučí. Tam som mal ruštinu, angličtinu a zvuku viem písať, slovenský neviem písať. Takže keď som ja písal list, tak sa tu ušilate od smiechu. A možno nepochopíte ani, ja neviem byť a byť, ktoré je meké a tvrdé, tak možno mi ani nepochopíte, čo chcem povedať. Tak som poprosil bývalého novinára, pána Horeckého, a zaplatil som mu za to 120 eur. Bohužiaľ, nenapadla som. Takže aby napísal list, ktorý je politicky slušný, lebo mal skúsenosť ako viceprimátor, má tam aj vzťah nejakými poslancami, aby bol politicky slušný, ale podstatou toho listu bolo, že chcel som oznámiť pánovi primátorovi, že som ochotný pod jeho záštitou, nie poza jeho chrbta, vysvetliť poslancom, o čo ide v tom materiáli. Bohužiaľ, pán primátor z celého toho listu, kde bola podstata, že chcem vysvetliť poslancom, zástupcom Žilinčanov, Žilinčania volili poslancov, aby ich zastupovali, aby mohli vedieť, o čo ide, lebo veľa z nich mi volalo, že my nevieme, o čo ide v tom materiáli. A som povedal, vieš čo, keď sadnem s tebou, tak začne nejaké, že lobujem, že chcem, ja neviem, ťa uplatiť, ja neviem, ťa chcem kúpiť, ukecať, blbosť. Tak som poprosil pána primátora, že pod jeho záštitou nech to je. Povedal, ty si post mesta, ty si šéf mesta, tak pod záštitu na to. Odpoveď pána primátora bola taká, že pozrite sa, že to písal pán Horecký. Pre Boha živého. A nie jedno, kto to písal, on sa hristuje. Jako, koho som mal poprosiť? Že keby som poprosil, ja neviem, jako, tu na Janku, tak akože vtedy by to bolo akože v pohode? Jako sorry. Druhá vec. Ja mám dobrý vzťah s pánom Harmanom. Ja mám dobrý vzťah aj s pánom Počiatkom, aj s pánom Zelníkom, aj viceprimátorom terajším, ako dobrý vzťah. Pre Boha živého, my sme ľudia, ktorí žijeme v jednom meste, v jednom malom spoločenstve. Máme sa hádať a byť zlí a dobrí? Ja si nemyslím, že strana Smer je zlá, SDKU je dobrá, alebo naopak. Ja si nemyslím, že všetci v SDKU sú dobrí, alebo všetci v Smere sú dobrí. Ja si myslím, že každý sme individuálna osoba, individuálne rodné číslo a mám s vami komunikovať tak, ako kto ste vy, kto je on, kto je tam. Ja keď som riešil Faru, tak na otázky, že prečo katolická cirkev má zobrať peniaze a iné cirkvi z toho nemajú, také otázky padali, viete o tom. Hej? Moja odpoveď bola, bohužiaľ, vlastní ju katolická cirkev, tak bola delimitácia cirkvi na Slovensku. Nie je to moja vina. Prečo mne to dávate za vinu, že neplatíme im cirkvom? Jako toto sú veci, ktoré jednoducho treba riešiť individuálne. To ja ani ku Chomovi nemám zlý vzťah. Ja si s ním kedykoľvek sadnem, ja som ho pozval aj viackrát na kávu, no odmietol. Jako neviem. Ale to, že bol u mňa v kancelárii s jablčkom pred voľbami, to je fakt. Zazvonil na dvere, sekretárka mu otvorila, prišiel hore a povedal, ja nechcem bojovať s vami a s podnikateľmi, ja chcem byť primátorom, dám mi jablčko palebné. Hej, od 3 hodiny palil sviečku pri fare. Keď som pravil jablčko, som nevedel, že bude paliť sviečku. Napriek tomu beriem s ním vzťah tak, že chceme pomôcť Žiline a nájdeme spôsob Žiline ako pomoc športu. On mi povedal, chcem vyriešiť všetky kauzy. Parkovací dom, Karpatská, hento, podľa neho sú to kauzy. Poviem, dobre, povedz, čo chceš. Ja chcem Karpatskú nazad, ja chcem halu nazad, ja chcem, aby si kúpil parkovací dom. Kurník šopa, tak dobre, chcem to. Je to jeho návrh, nie môj. On mi povie, pošli návrh taký, ako si predstavuješ. Ja pošlem ten jeho návrh s cenami,
ktorej mesto urobilo v znalecké postupko, potom je to zlý návrh, lebo je môj. Ja už niečomu nerozumiem niekedy, ako jeho pán predseda a náš pán predseda vlády povedal po 22 rokoch, že nerozumie politika na Slovensku, to povedal si pred týždňom, ja nerozumiem.